Volám sa Hana Zelinová a som odbornou pracovníčkou, kurátorkou Slovenského národného múzea v Martine, Múzea kultúry Čechov na Slovensku. Nachádzame sa, ako som už spomínala, v Múzeu kultúry Čechov na Slovensku, v objekte, ktorý má celkom zaujímavú históriu, ktorej súčasťou je fakt, že jej vlastníčkou bola doktorka Anna Horáková-Gašparíková, ktorá sa do histórie československých vzťahov zapísala ako správkyňa osobného archívu zakladateľa a prvého prezidenta Československého štátu Tomáša Garrigua Masaryka. Doktorka Horáková-Gašparíková sa rozhodla formou v závete darovať tento objekt Slovenskému národnému múzeu v Martine a sa veľmi snažila, aby tento objekt mal podobu staromartinskej kultúrnej domácnosti zo začiatku 20. storočia. Pochádzala totiž z rodiny významného slovenského národovca Jozefa Gašparíka Leštinského, ktorý mal v Martine knihkupectvo, kde sa stretávala zaujímavá kultúrna martinská societa. A ona veľmi chcela, aby tento objekt práve pripomenul časy tohto starého gašparíkovského knihkupectva. Jan Amos Komenský bol hlavne známy ako osobnosť, ktorá sa venovala teórii výchovy a vzdelávania. Ale to jeho pôsobenie bolo oveľa širšie. On bol naozaj aj praktickým učiteľom, bol kňazom, bol kartografom, bol diplomatom, čo je veľmi zaujímavé, bol literátom. On napísal viac ako 200 literárnych diel. Jednou z prvých významných bola kniha Labyrint sveta a raj srdca. Vlastne sa snažila riešiť základné otázky života, ale zároveň upozorňovala na to, že nie všetko je také, aké sa javí na prvý pohľad. Do histórie sa zapísal aj významnými učebnicami. Učebnica Orbis Pictus, didaktika česká, potom prepracovaná ako didaktika magna. Veril, že výchovou a vzdelávaním sa človek stáva lepším a vlastne ľudstvo dospieva k svojej optimálnej podobe. Keď sme sa dozvedeli, že Múzeum Jana Amosa Komenského v Uherskom Brode pripravilo výstavu venovanú Janovi Amosovi Komenskému, tak sme nezaváhali a snažili sme sa o to, aby táto výstava mohla byť uvedená aj v našom múzeu. Pozostáva z 15 panelov. Tie panely sú veľmi zaujímavé, pretože obsahujú veľmi bohatý ikonografický materiál, ale aj veľmi veľa textov, ktoré sú venované osobnosti, ale aj dielu Jana Amosa Komenského a veľmi si myslím, citlivo a trefne sú doplňané Komenského citátmi, ktorých skutočne mnohé sú platné ešte aj dnes. Viete, keď poviete, že panelová výstava, tak ľudia väčšinou tak strpnú. Ale pokiaľ sa do tej výstavy, povedala by som, zahlbia, tak si uvedomia, že obsah tých panelov je úžasný. Pretože my o tom Komenskom vieme, že žil, vieme, že bol exulant, vieme, že časť jeho diela vyšla aj tu na Slovensku. Ale vlastne toto je taký obraz o jeho živote a diele, ktorý si myslím, že naozaj každého človeka mimoriadne obohatí. Jan Amos Komenský bol jednou z najväčších osobností, ktoré vzišli z českého národa. Čo je veľmi zaujímavé, narodil sa na Morave. Považoval sa za Moravana, ale jazykom za Čecha. Bol veľmi usilovným žiakom. Študoval na školách Jednoty Bratskej, najprv na Morave, v Uherskom Brode, Strážnici v Přerově, ale ako nadaný a talentovaný žiak neskôr odišiel do Nemecka a študoval na univerzitách v Herborne a v Heidelbergu. A v Heidelbergu sa usilil alebo uistil vo svojom presvedčení, že medzi náboženstvami má vládnuť mier. Čo sa týka školstva, Komenský napríklad prinášal také nové témy, že tvrdil, že žiaci sa majú učiť v prírode, aby spoznávali zákonitosti prírody. Tvrdil, že žiaci sa majú učiť hrou, že nie memorovanie, ale naozaj poznanie je jednoduchšie dosiahnuť tým, keď si žiaci zdramatizujú to, čo sa, to učivo, ktoré sa majú učiť a keď sa pri ňom hrajú. Tvrdil, že vzdelávanie má byť prístupné všetkým, tak dievčatám ako aj chlapcom, tak nemajetným ako aj majetným. A on vlastne stanovoval aj tri hlavné ciele výchovy dieťaťa. Tým prvým bolo, že človek má poznať sám seba a svet. To malo byť vzdelávanie vo vedách, umeniach a remeslách.
tvrdil, že človek sa má naučiť ovládnuť sám seba, to mala byť výchova mravná, ale jeho hlboké náboženské presvedčenie ho viedlo aj k formulovaniu tretej úlohy, a to bolo úloha poznieť sa k Bohu, čo mala byť výchova náboženská. Komenský veril, že vytvorí perpetuum mobile. Veril, že to perpetuum mobile bude vlastne dokladom Božieho zámeru spravovať svet, pretože on veril, že všetko so všetkým súvisí. Jan Amos Komenský je taká mimoriadna osobnosť, ktorá si zaslúži, aby sme ju pripomenuli a vlastne opäť priblížili aj slovenské verejnosti.